Ahojte, to je zase moje nové video. To prvé video sa vám dúfam páčilo, to sme išli iba tak na rýchlovku, že 2v2 rakety, ale zase hráme a hráme zase s holubkom ako vždycky a ideme zase rakety, však. No, že aj s tým nožikom, my obidvaja to dobre vieme, tak poďme na to. Ako vidíte, ideme 2v2 rankedy. Dúfam, že vyhráme, určite bude iba knajpotný. Ja posnajím a Tobias. Myslíš si, že vyhráme? Dáme preč Crossroads. To je zbytočná mapa. Tam, no, dáme asi preč snajperku, to tak vyzerá, neviem. Už si kúpil tú snajperku? Už si kúpil snajperku? A budeš ho používať? No. No pozor, budu používať snajperku, takže prosím, keby čo si tak ma zachráň. Dobre? No, ukáž? 77, to sa vidím. A ten Beacon Boy má aký level? No, 61. Vidím. Dobre, dal som. Vybavil som. Pípečka na vlne. Ja mám ďalší kill, pekný. Dobre. 1-0. Super. To som zbytočne spadol. Tak. Pozor, tu je. Alebo nie? Nie je tu. Myslel som, že bacon nemá. Treba ho rýchlo okarvať. A padol karma mu. Ide za mňou? Á, škoda, to je škoda, jak. Kde? On sa to zapálil. Vidím. On pôjde po mne. Skúsim bombu hodiť. Dostal 50. A už nemá srdčovský. Kde? Aha. Používa snajperku, no hráč. A dostal taneček. Taneček. Výborné. Teraz dajem bota však, si ho dal aby si ho mal však. Lebo on nepoužíval bota, takže vidno. Výborné. Pekne ho. Myslel som, že dostane. Nedostal. Škoda, dostávam spamery sú tu. Sú hrozní spamery. Ja som na hit. Dobre. Ja som na hit. Bol som na hit, aj tak mi dal hlavičku. Skúsim snajperku. Ja viem dobre, lebo ja hrám na také hry. No ja som myslel, že mám luk. Ja som mi dal. Škoda? A teraz sa mi nedarí, lebo mi to trošku sekuje. Prehrám pomoc. Dostal som spamming. Sú to spamerové hrozný. Použijem bota. Použij namier. Môžeš použiť, keď chceš. Dostal 50. Si na hit, keď ti dajú hlavičku. Zomraš. Nevadí. Sú to spamerovia, to je hlavné. Ja idem skúsiť teraz túto, lebo ja tam rýchlo môžem ísť a... sa mi nevydarilo, lebo ja mám dobrý trik na nich.
Idú iba po mne vždycky, neviem prečo. Idú spame robia. Nevie o mne. Jaj! Dobre, dostal. A dostal. Pekne. Dobre, má to sa. No. Skoro som dostal. O nie, Beacon bol nevie. Dostal. A dostal ďalší. No až moc, 7 kg. Tak ale ja viem dobre za ten nožík, to je ten problém. Á, škoda, lebo ja mám taktiku, keď používate noži a máte mapu, tak vždycky si zoberte šusky a vždycky takto pôjdete a dáte na boďal a vždycky oni idú na tento, neviem ako ho zrovna teraz volajú. To je vadí, proste toto. A oni vždycky takto hore pôjdu, rebríkom pôjdu hore a ja iba vždycky prídem a robím už takto. Áno, pekná hod. Ja ho robím, dobre, a vyhrali sme. A môžem ukázať. Super hra, výborná, užil som si to. Je to super a ďakujem, že ste dívali. Prosím vás, dajte ten odber, lebo mi to hrozne pomôže, ja som nováčik a podľa mňa mi to dobre ide. Určite budeme natáčať aj iné hry, Minecraft určite, tak prosím, dajte mi ten odber a like a nejaký koment. Pekne, a ja vám dám srdiečko. Áno, keby ste boli takí dobrí, aspoň ten odber a like dajte, to 5 sekundová záležitosť. Keby ste boli takí dobrí, my by sme boli fakt šťastní však. No, teraz on má 8, ja mám len 2, ale dúfam, že ho nejak predbehnem. Tak ďakujem, že ste toto video dívali, som šťastný, že kto dodíva teraz do konca tohoto videa, tak dajte smajlíka, palec hore a ja vám dám srdiečko. Dobre, ďakujem, že ste dívali. Čau.